No tak čo, zdravím vás z môjho ďalšieho videa. Sorry, že to musí byť takto, ale proste ja neviem, jak mám natáčať na Xbox a aby som proste to nenatáčal cez mobil a teda. Ak to niekto vie, tak mi poradíte v komentároch, lebo ja to viem jedine sprovozniť to video natočiť na Xbox a sprovozniť ho na PC. Ale na PC nemám ten účet a nechce sa mi tam prihlasovať. No a dneska asi povieme ešte všetky novinky, čo boli pridané v hre v Battle Royale, aj v novom Ballistic móde, aj v Lego Fortnite, aj v všetkých ostatných módoch. Hlavne v Rocket Racingu a v tom Festival móde, či čo to je. Dobre, sme v lobby a prvé, čo si môžeme všimnúť, skoro celá mapa je zasnežená. Niekto sa na ňu vystrie, čo? Takže asi ideme sa najprv pozrieť na tú hudebníčku, či čo je to za typku. Tá hudebníčka ide tu v zmrznutej kostke. Niekde by tu mala byť, len ja stále nevidím tú kostku. Jo, aha, tam je. Neviem, jak sa tá hudebníčka volá, napíšem vám to, keď budem editovať to video, ale ona robila ten song, že Christmas niečo, neviem. No kebyže sa rozpustí proste, no tak potom si od nej môžete vyzvednúť za free, keď sa s ňou porozprávate, si môžete od nej vyzvednúť emote, to Christmas, neviem čo, ale teraz sa nikto nepadá. A jo, od piatok, teda 20. akože je vianočný update, takže radil by som vám ísť 20. do hry. Máme tu rovno Legendary čestku, hra nám Giga praje. Ako vidíte, už docela praská, pôjdem sa hore pozrieť. Iče. Tak nič. Tak sa nepôjdem asi hore pozrieť. Ja túto lokáciu neznášam, lebo keď tu stávate nejaké buildy, tak je väčšia šanca, že tie buildy budú pod textúrou, ale nič tu hore není. Tuto býva väčšinou čestka, ale teraz tu není. No a väčšinou sú tu 3 čestky, ak bereme v potaz tieto dve zamrznuté vzadu a ešte tá, čo by mala byť hore. Ja som tu našiel zatiaľ iba 2. No 3. Je to tu docela výhodné pádať, lebo ste v strede mapy a nemusíte sa veľmi presúvať. Proste je to tu dobrá lokácia. Ďalšie, čo sa zmenilo, keď 20. bude ten proste update, proste zimný update bude, ako všetci vieme, no a tam bude Snoopy Doopy Dog za free a ešte nejaký ženský skin, ten neviem, jak sa volá, ale vianočný Snoop Dogg, potom emoty a mali by sme tam dostať ešte nejaké Mali by sme k tomu ešte dostať nejaké veci, napríklad tie nálepky a teda spreje. Ako vidíte, tá lokácia je docela dobrá. Taktiež by sme mali v Ballistic móde dostať viacej XP, čo keď budeme hrať. Taktiež, ak chcete mať hneď Battle Pass, tak by som vám doporúčala, že teraz Ballistic a nejaké XP mapy, ale na tie budem dávať kód niekde inde, môžem dať aj do popisku na nejakú. No a to je asi pre dnešné video všetko, pretože asi víc nepotrebujete vedieť. No ešte, že tá katana je trochu zabudovaná, pretože milujeme bugy. Dobrá, to je asi všechno, tak zatím čus.